Tak, si online. Super. Tak sa počujeme, tak ja by som začal. Ešte si otestujem, či ide preknúť slajdy. Predpokladám, že to pôjde. Tak je to skvelé. Tak ja vás vítam na prednáške o statických web stránkach a ako ich správne zahostovať v AWS-ku. A môžeme sa teda do toho pustiť. Moje meno je teda Vladimír Kryška, to si môžem vidieť na prvom slajde na Twitteri, môžete nájsť ako Jo Vlado. Stručne o mne, pracujem v Kebule. Zaujímam sa hlavne o infraštruktúru DevOps, nejaké UX. V Kebule robíme dátovú platformu, veľa z vás už asi o nej počula. Občas sa mi podarí práve nejaký takýto event, alebo niekedy píšem na blog. Tak, na úvod by sme si mohli povedať, ako sa tie statické stránky hostovali niekedy v minulosti. V minulosti to bolo veľmi, veľmi jednoduché, by som povedal, a stačilo stránku niekde jednoducho skopírovať cez FTP-ko, cez SSH, prípadne cez nejaké iné spojenie, či už ste si pomáhali nejakým softverom alebo nie. Možno nejakí borci to robili aj cez telnet. Chce zmínit, protože by to tady určitě chybělo, kdybychom... Dnes jsou tie nároky na statické stránky oveľa, oveľa väčšie a chceme typicky HTTPS, chceme, aby ideálne bol ten certifikát zadarmo s tým, ako prišla vec Encrypt, tak v podstate dnes už dosť málo ľudí platí za tie certifikáty, respektíve tí, čo platia, tak asi to nevedia, že je možnosť to mať aj zadarmo. Chceme funkčné redirekty, je rok 2021 a dnes, keď narazím na stránku, ktorá je alternatíva www ide a bez www nie, tak sa celkom ako tak pozastavím, že ako nerozumiem, ako sa tu môže dnes stať a sú to hocikedy stránky nejakých inštitúcií alebo vysokých škôl dokonca a tak ďalej. Ďalšou požiadavkou je, že chceme veľakrát cache a poslednou požiadavkou, ktorá vlastne trošičku navezuje aj na tú prvú prednášku o Gite, je, že všetko chceme mať v pipeline, mať to continuous integration a vlastne zameriavať sa na continuous delivery. To znamená, že niekde pušnem, chcem, aby sa spustila nejaká akcia, nejaká pipeline a aby sa tá stránka deployla. Ďalší level možno tohto, možno statický web stránok je Jamstack, to tu spomínam iba akoby skôr pre doplnenie. Tí, čo Jamstack poznáte, tak v podstate jedná sa o JavaScript s kombináciou API a kombináciou markupu. V dnešnej dobe sa tie statické stránky už dajú robiť na oveľa, oveľa vyššej úrovni, ako to bolo niekedy v minulosti. Hodne tam ten JavaScript v tom pomáha. Spopularizovali sa headless CMS-ka. To sú CMS-ka, ktoré majú v podstate len backend a administráciu a nemajú žiadny frontend, aby práve nejakým iným ďalším toolom z tohto CMS-ka stiahujete data cez API. A to je práve to Ačko v tom Jamstacku, API. JavaScript vám v tom pomáha, máte nejaký markup a vygenerujete stránku. Takže to skôr len na doplnenie. Poďme sa pozrieť na to, aké sú dnes možnosti hostovania tých statických web stránok. Ja som tu spomenul v podstate tie isté, čo som hovoril na začiatku na úvode. Sú to GitHub Pages, je to Vercel, Netlify, Cloudflare a tak ďalej. A niekde možno nižšie sú jednotliví cloud providery, či už by to mohol byť Google Cloud alebo Azure a tak ďalej. A určite by sme došli aj k AWS-ku. AWS-ko som schválne dnes volil a je to služba, ktorá v podstate na trhu už dosť dlho. Veľa vecí je tam odladených a tá statická web stránka sa tam dá zahostovať veľmi pekne. A dosť dobre to zapadá do ostatných služieb, ktoré sú v AWS-ku. A najväčším benefitom, ktorý ja osobne
A VS-ku vnímam je, že tie služby sú perfektne spolu prepojené. Takže napríklad len uvediem, máte CloudFront, čo je ako v podstate nejaká CDN-ka pre vás, Content Delivery Network, a ona vie rovno pracovať s certificate manažerom a poviete si, ktorý certifikát chcete použiť. Jde to s S3-kou, CloudFront sa vie napojiť priamo na S3-ku. Podobná situácia je z Route 53, kde svoju doménu nasmerujete práve na tú CloudFront distribúciu. Možno ešte na začiatku som zabudol zmieniť jednu vec, a to je Route 53 následná správu domén, CloudFront je CDN, Certificate Manager, ktorý treba predstavovať S3. Simple Storage od AWS-ka a EIM je Access Management. Čo v podstate dnes potrebujete, aby ste zhostovali stránku, ak rátame aj to, že chceme alternatívu z www, a bez www sú dva bakety. Dva S3 bakety, kde do jedného nahráte tú hlavnú stránku a druhý bude pre vás slúžiť ako redirect na tú ďalšiu stránku. To si ukážeme potom v ďalších krokoch. Jedna z tých stránok bude mať zapnutý website hosting, to je vlastne vlastnosť toho paketu. Paket, tiež som tu úplne do detailu nespomenul, paket je uložisko, predstavte si to ako nejaký kontajner, kde nahrávate dáta. Ten paket bude obsahovať typicky nejakú index HTML stránku, nejaké CSS-ka a v podstate všetko, čo pre vás vygeneruje nejaký tool. Takže prvý bucket bude obsahovať reálnu tú stránku a druhý bucket bude nám pomáhať v tom, aby sme sa na tú reálnu stránku presmerovali z tej non-www alternatívy. Ja som zvolil pre ešte príklad hlavnú ako tú main doménu ako www. Uvidíte potom jej názov. CloudFront teda nám bude slúžiť, aby sme sa napojili na tieto pakety. Opäť budeme potrebovať dve distribúcie. CloudFront pre nás rieši redirect, rieši pre nás certifikát a rieši pre nás vlastne cache. Nepôjdeme tam úplne do detailu. CloudFront má nejakú teda cache policy a tak ďalej. Je tam toho strašne veľa a myslím, že o CloudFronte by sa dala spraviť úplne separátna prednáška. Takže pôjdeme tak zľahka po vrchu. Takže prvú CloudFront distribúciu si napojíte na prvý bucket a druhú CloudFront distribúciu na druhý bucket. To je ten redirect buckety v súvislosti s CloudFrontom, s tou službou hovoríme, že ich používame ako nejaké origins. Origin je niečo, ako nejaký zdroj tých dát, zdroj dát, po ktorých ten CloudFront, tá CDN-ka siahne, keď príde request. Takže viete si to predstaviť v podstate tak, že ja požiadam o stránku index.html, CloudFront sa pozrie, či už má tú stránku v cache. Ak ju nemá v cache, tak ide na ten origin a tam si ten súbor, povedal som stránku, ale ako mal som na mysli súbor, tam si ten súbor nájde a hodí si ho do svojej cache. Tu len spomeniem možno je ako jednu vec tak bokom, ak by ste sa náhodou išli hrať s tým CloudFrontom, s tou službou viac do detailu, tak dajte si pozor, ako budete nastavovať napríklad cache na základe hlavičiek, pretože môže sa vám stať, že request, ktorý spravíte z konzoly, to znamená, nemá typicky nejaký referer alebo niečo také, a dáte ho do cache, tak práve v browseri by sa mohol potom pri nejakom inom requeste nejakého usera použiť vlastne ten súbor, ktorý už je v cache, akurát nie je zo správnych hlavičkami. CloudFront totiž to funguje tak, že vie vlastne tie súbory alebo tie jednotlivé položky cacheovať na základe toho, z akého zdroja prišli a s akými parametrami. Pod parametrami myslím teraz prípadne, alebo hlavne teda myslím hlavičky. To znamená, requestnem, teda požiadam o stránku nejakú alebo nejaké CSS-ko a v requeste z browsera je napríklad nejaká hlavička accept,
tak CloudFront vie na základe toho, či tam hlavička prišla alebo neprišla, si udržiavať dve verzie tej položky alebo toho súboru v cache. A jedna bude práve pre requesty, ktoré hlavičku posielajú, druhá môže byť pre requesty, ktoré hlavičku neposielajú. A môžu tam nastať nejaké problémy, takže na to možno pozor, ak by sa s tým išiel hrať niekto do detailu alebo viac, prípadne to púšťa do produkcie. Ten certificate manažer vám umožňuje vygenerovať si certifikát. Je to, povedal by som, relatívne jednoduché. Vlastne iba naklikáte, aký certifikát chcete a aké domény v ňom budú. Ja som si pre tento účel takúto nejakú doménu cez AWS-ko vlastne pripravil, aby sme práve videli na nej, že je tam ten HTTPS certifikát a obsahuje dve domény. Tá prvá alternatíva mi pokrýva vlastne tú doménu, ktorá bude použitá ako ten redirect, a tá druhá doména s tým wildcardom mi pokrýva hlavnú doménu. A to je ten prvý paket, respektíve tá prvá hlavná CloudFront distribúcia, tá alternatíva z www. Podobne to bude z Route 53, takže vlastne ideme dva bakety, dve distribúcie, dva záznamy v Route 53. Route 53, ako som spomínal, je služba od AWS na nastavovanie a spravovanie domén. A vytvoríte k tej svojej doméne dva záznamy. Jeden bude pre www, jeden bude pre tú non-www alternatívu. Obidva tieto záznamy budú ako aliasy, ktoré budú nasmerované na tie jednotlivé CloudFront distribúcie. Ešte tam bol spomenutý Access Management, a teraz, aby ste mohli vlastne do toho S3 bucketu pristupovať a tie dáta tam nejakým automatizovaným spôsobom nahrať, tak potrebujete na to špecifického usera. Nejakého usera, ktorý má nejakú policy priradenú a v rámci tej policy môže pristupovať k tomu konkrétnemu paketu. Najtypickejším príkladom, najbežnejším spôsobom, ako sa pristupuje, je väčšinou pomocou credentials, ale to znamená nejaký kľúč a nejaké heslo, nejaký secret. Credentials ale moc nie sú odporúčané, pretože ak by ste sa začali v tom vrtať viac, tak sa dočítate k tomu, že credentials by ste mohli rotovať. Čo nie je v podstate úplne jednoduchá vec, ako to zabezpečiť, a ideálne by ste ich mali rotovať automaticky. Takže keď si to predstavíte, že máte nejaký AWS-kový kľúč a AWS-kový secret v GitHube alebo niekde, tak ideálne by ste mali mať automatizovaný spôsob, ktorý tieto kľúče prerotuje. To nie je úplne jednoduché, a preto je možné používať nový spôsob, ktorý napríklad sa k prístupu do S3 používa, a to je využijete nejakú rolu. A pomocou tejto roly sa autorizujete vlastne do AWS-ka k tým operáciám, ktoré potrebujete robiť s tým paketom. Keď hovoríme o redirectoch, tak nie každý si úplne uvedomuje, čo to vlastne znamená spraviť tie redirecty, spraviť ich dobre. V podstate máme 4 prípady, ako robiť, respektíve 4 verzie stránok, ktoré chceme obsluhovať a ktoré by sme ideálne mali implementovať a myslieť na ne, keď chceme poriadnu www a non-www alternatívu, a aby všetko fungovalo ako má. Prvá je tá hlavná stránka. Druhá je, keď pristúpim cez HTTP a tú hlavnú stránku, chcem, aby šla HTTPS. Teda druhá, pardon, ja som si to indexoval od nuly, akože s tým, že nula bude tá prvá, ale nemusí to byť úplne zrozumiteľné, tak teda pardon. Budem teda v tom indexovaní pokračovať. A druhá teda, na treťom riadku, je tá alternatíva, respektíve tá doména bez www. Tá chcem, keď pristupujem cez HTTPS, aby išla na tú hlavnú,
na tú alternatívnu, teda na tú alternatívu z www, čo je stále tá hlavná stránka. No a tretí prístup je v podstate taký trošičku už komplikovaný, kde máte bez HTTP, je to non-www, tu potrebujete redirektnúť na HTTPS a následne tá HTTPS by sa už tak, ako je to v kroku 2, tretí riadok, aby sa to presmerovalo na tú hlavnú, na tú main site, ktorá je už z HTTPS a z www. Ten nultý bod, prvý riadok pre nás vlastne rieši CloudFront, je to tá CloudFront distribúcia a záznam v Route 53, ktorý je tam nasmerovaný. To druhé pre nás vyrieši tiež CloudFront, v ktorom sa dá tej distribúcii zapnúť, že má redirektnúť HTTP na HTTPS. Ten tretí riadok, ten druhý bod, ten pre nás vyrieši S3 bucket, práve ten bucket, ktorý má nastavený v sebe redirect, ale ešte predtým, než vlastne dojde vôbec request na ten bucket, než CloudFront docestuje na ten origin, na ten zdroj, tak samotný CloudFront sa postará o to, aby HTTP alternatívu vždy presmeroval na tú HTTPS alternatívu. Takže ten štvrtý riadok, tretí bod je vypovedajúci vlastne celkom dobre o tom. To znamená, HTTP je presmerované na HTTPS, to vyrieši CloudFront, ale ide sa potom pozrieť do toho S3 bucketu, do toho originu, kde by mal presmerovať ďalej a tam zistí, že má presmerovať na HTTPS. Čo sa týka CI a CD, vlastne to Continuous Integration, Continuous Delivery, tak chcete to deploynúť na push, chcete, aby to, ten kód sa zbuildoval nejakým spôsobom, keď pušnete do main branch, takže triggerne sa build, a ten build musí obsahovať v sebe nejaký príkaz, ktorý je schopný pripraviť tú production verziu tej statickej stránky a pohnúť ju do toho S3 paketu. Takže niečo také sa tam bude pravdepodobne na pozadí diať. A tu ešte jedna poznámka, možno index HTML stránka väčšinou sa neodporúčajú kešovať, pretože typicky pri single page aplikáciách tá index stránka potom referencuje na nejaké CSS-ka, na nejaký JavaScript, ktorý má uvedený vlastne rovno v nejakom script, SRC a tak ďalej. Takže keby ste tú index HTML stránku nakešovali, tak potom deploy sa to neprejaví hneď, ale až keď vyexpiruje cache. Takže ja som zvolil pre ilustráciu GitHub Actions, potom si ukážeme, ale ide to spraviť aj v GitLab, Azure Pipelines a tak ďalej. Špecifická vec, ktorá sa týka single page aplikácií, je tá, že keď pristupujete ku client-side route, to znamená, mám stránku tu s03e06.com/contact a frontend sa mi stará o to, že ako klikám v tom browseri, tak sa s tou stránkou niečo deje. A mení sa jej obsah. Ale ako náhle spravím hard refresh, tak už ide request na /contact, napríklad rovno na ten server. A ten server to nepozná, takže musíte s tým niečo spraviť. CloudFront práve má možnosť zadefinovať nejaké redirekty, by som to nazval, pri odpovediach zo zdroja, ako sú 404 alebo 403. To znamená, nenájde sa tam ten súbor kontakt, tak CloudFront tu tej nastavenie tej distribúcie viete povedať, čo sa má stať. Je tam jediný downside a to je to, že ak máte tú not found stránku, tiež ohendlovanú, poviem taký ako také nezvyčajné slovo, ohendlovanú na frontende, tak tá response bude mať 200 OK. Takže je to možno ako vždy úplne akoby pekné, ale zase na druhú stranu možno, že je to lepšie, ako by mala mať 404 a napriek tomu niečo vyrenderovať. Záleží, aké sú vaše preferencie, to je vlastne
jediný downside tých single page aplikácií a toho client-side routingu. Je to ale problém client-side routingu všeobecne, netýka sa to len vlastne tých statických stránok. Riešenie na to je mať vlastne hybridnú apku, ktorá má kúsok servera a kúsok klienta. Takže keď vy ste requestli nejakú lomeno kontakt, tak aby, alebo nejakú stránku, ktorá nie je nájdená, tak aby tá išla tá response zo servera rovno a už napríklad neštartovalo tú single page appku a tak ďalej. Je tam viacej riešení, toto len ako spomínam, taký downside. Poďme si dať teraz nejaké demo. Ja tu mám prichystané, mali by ste vidieť môj celý browser a mám tu prichystanú tú S3 Management konzolu, kde ukážem, čo presne tam je. Takže tu máme ten hlavný bucket a tu máme ten redirect. Najskôr ukážem ten redirect, ten je maličký, vlastne nie je tam v podstate nič. Ten bucket nemá v sebe žiadne objekty. Jediné, čo ten bucket v sebe má nastavené, je to, že má mať zapnutý website hosting, tak ako som spomínal na začiatku, a ten website hosting má byť typu redirect. Ten redirect, keby som chcel vedieť, kam to teda redirectuje, tak si ho môžem pozrieť tu. Spraví mi to redirect na doménu www.s03e06.com a spraví mi to HTTPS. Takže tam sa dostávame presne k tomu, čo som mal na tom slajde. Tento jediný krôčik vlastne je potrebný na to, aby som presmeroval tú non-www alternatívu na tú www alternatívu tej mojej webovej stránky. Potom tu už je ten samotný bucket hlavný, kde už ako môžete vidieť mám nejaký index HTML, nejaký manifest. Toto je jednoduchá single page appka vytvorená cez Create React App. No. Pozrieme sa teraz na ten CloudFront, ako vyzerá. Takže snáď to všetko pofičí. Tu môžete vidieť, že mám dve povolené CloudFront distribúcie. Jedna má doménu s03.06 a druhá má tu www. Táto má nastavený práve ten origin na ten bucket, ktorý má zapnutý website hosting, takže na tom pozor, zapnutý website hosting, takže túto stránku, keby ja som vlastne teraz otvoril niekde v prehliadači, tak ma to presmeruje rovno na tú moju želenú stránku. Takže to je presne to, čo robí ten bucket, robí iba redirect. Druhá distribúcia, ktorú tam mám, to už je tá hlavná, tá už má ako origin nastavený bucket, už to nie je website hosting. Takže keby som teraz túto stránku vlastne navštívil, tak predpokladám, že mi to nebude fungovať, pretože tá stránka nemá website hosting. Poďme sa pozrieť teraz na error stránky. To je tá jedna špecifická vec, čo som hovoril. Keď dojde k tomu, že mi zdroj dá 404, ja to presmerujem na index HTML. Keď dojde k tomu, že zdroj mi dá 403, tiež to presmerujem na index HTML a ten response code bude 200. To je jeden ten downside, čo som spomínal. Takže máme CloudFront distribúcie. Ešte aby som ukázal, ako je to s tými domenami, tak tu môžete vidieť, že mám použitý custom SSL certifikát a v tom certifikáte sú vlastne dve domény. Jedna je tá wildcard a druhá je bez akékoľvek predpony. Je to tá hlavná doména. Toto je napísané vlastne pre aké domény to je. A tu mám ešte ako nejaké dodatočné nastavenie bolo potrebné
na vytvorenie tých záznamov v Route 53. Do Route 53 sa ešte na chvíľku pozrieme. Trošičku to trvá, sa ospravedlňujem, som to mohol mať naotvárané dopredu. Ale takže tu mám vytvorenú jednu hosted zone, záznam domény, ktorý spravujete v Route 53 sa volá hosted zone. A tá hosted zone má potom jednotlivé záznamy, jednotlivé records, či už je to Ačkový záznam, či už je to nejaký iný záznam. Tu môžete vidieť, že jeden záznam nasmerovaný na CloudFront distribúciu a druhý záznam, že tiež dole vlastne Ačkový záznam je takisto nasmerovaný na inú CloudFront distribúciu, nás zaujíma primárne táto. No a posledná raz, ktorá tam teda bola, to bol ten Access Management, aby ste videli, čo môže ten user robiť, ktorý je použitý vlastne na uploadovanie tých zdrojov, tých súborov do S3. Takže tu je vidno, že mám takmer nový AWS-kový account. Mám jedného usera, je to user, ktorý je zodpovedný za uploadovanie do GitHubu, teda z GitHubu do S3, tam vám presne ukážem tú akciu. A ten user má nejakú policy. Ja som ju tu hodil ako inline a len na chvíľočku ukážem, ako tá policy vyzerá. Tu sú nejaké špecifika AWS, ktoré nemusíme hovoriť, ale tento user konkrétne má full access na ten bucket. Môže robiť s S3 a so všetkými akciami v rámci S3 a môže to robiť na buckete samotnom a takisto aj na objektov v pakete, čo je definované týmto wildcard znakom. Takže to sme prešli jednotlivé AWS-kové služby. A teraz ako to vyzerá v praxi. Takže toto je moja nejaká lokálna vývojová verzia. Je to Create React App, takže ja si môžem klikať Home, môžem si klikať Team, je to single page appka, dám full reload a všetko pekne funguje, pretože vývoj tej appky je postavený na nejakom node serveri, ktorý sa mi stará sám o to, aby mi handloval redirecty. Vedľa mám však spustený akoby produkčný build, ktorý to tam hard reload, všetko pekne funguje, dám home, dám team, môžete vidieť, že sa mení urločka na team, dám kontakt. Kameň úrazu nastáva, keď dám hard reload. Šup, not found. Toto je presne tá vec, ktorú pre vás vyrieši ten CloudFront. Tu na mne na porte 3001 beží HTTPD server, ktorý mi to servuje. Môžem ho keď tak potom ukázať, keby niekto chcel. No. A ako to bolo vyriešené, tak to som ukazoval práve nastavenia v tej distribúcie. To znamená, keď príde response 404, tak ja to automaticky redirektnem na index HTML, kde sa auto postará opäť ten client-side routing. Aby ste vedeli, že to naozaj funguje, tak ja tu na tú doménu mám deploynutu, home, team, kontakt. Toto je client-side routing. Prídem na stránku team, tam full reload, stále je tam stránka team. Vymyslím si teraz, že tam 404 a píše mi not found. Takže môžete vidieť pekne, že to funguje. O toto sa presne postaral ten CloudFront, aby aj nejaký hlavný request, respektíve ten request na nejaký konkrétny súbor, ktorý neexistuje, hodil redirect. Není to ako klasický redirect, ale aby servoval to, čo je na stránke index.html. A ja tu mám potom v rámci tej create react app a je tam react router nejakú catch all routu, respektíve routu, ktorá keď nič nemečne, tak je tá 404. Aby som ukázal aj tú pipeline,
tak tu na je Configure AWS Credentials akcia. Tu len spomeniem, že ja používam teraz Credentials, ale je možné použiť ten Assume Role, čo je oveľa bezpečnejší prístup. Dobre. Ešte si ukážeme na minútku. Mám pripravený pull request. Takže ja ten pull request teraz mergem a uvidíte celú tú pipeline. Mením iba farbu. Vytvoril som pull request, presne ako bolo v prvej prednáške, ten pull request mergem a mne sa spustí v GitHube GitHub Action, teraz nejaká akcia, ktorá je tu. Merge pull request. Pustil sa build. V rámci toho buildu to teraz ukážem, budete vidieť, čo sa presne robí. Tu je akcia Configure AWS Credentials a celá tá stránka sa zbuilduje. Vo výsledku by mala mať inú farbu. Teraz má modrú, mala by mať do žltá. Tu nás som napísal command find build. To znamená, nájde mi všetky súbory v priečinku build. Do toho priečinku build, do foldera build, vlastne mi, pardon, tak to mi to pripravil príkaz yarn build, ktorý pripraví build tej aplikácie, tej single page aplikácie, ktorú sa stará vlastne create React app, na ktorej je to postavené. Tu vidíte, že ten build je zelený, a ja teraz buildím tú stránku a je pekná žltá, respektíve skôr do hneda. A vlastne celé to prešlo. Pre referenciu už len ukážem tú akciu, ktorá sa spúšťala. A tu si môžete vidieť. Checkoutol sa repozitár, setupli sme node, spravili sme yarn a yarn build. Toto prichystalo produkčný build tej apky do priečinku build, ktorý obsah som si vypísal a teraz volám príkaz, skopíruj index.html, daj ho do paketu index.html z ACL public read, to znamená, aby to mohli všetci čítať, čo je v poriadku pri tejto mojej statickej stránke a nechcem, aby sa to kešovalo. Teraz druhé je, synkni všetko ostatné v prečinku build, okrem index.html a nastav tomu cache na rok. Posledná časť toho demo time. Máme tu skvelý tool HTTP IE. Tu vidíte, že je to presmerované. Hit follow frontu. Keď spravím request rovno na tú moju hlavnú doménu. Tu vidíte, že to bol miss, pretože som práve spravil deploy. Keď ho spravím ešte raz, tak vidíte, že to bol hit, ale bol to refresh hit. Refresh hit znamená, že išlo do toho zdroja, do toho originu si vypýtať novú verziu toho súboru, pretože index.html nemá nastavenú cache. To dáme znova, tak opäť tam bude refreshit. Takže toľko a máme vlastne prichystanú peknú webovú stránku, single page aplikáciu, kde funguje všetko vrátane toho client-side routingu aj priamých prístupov, ako som hovoril na začiatku. Tak, já děkuji mu za přednášku. Slyšíš mě? Ano. Super, tak děkuji mu za přednášku. Já poděkuju ještě sponzorům Content Kingu, děkuju Kebule, Kreativní laboratoři a Griffartu, odkud vysíláme. A máme tady jednu otázku. Jo, to tady vidět, v chatu zatím se řeší ještě OSVČ a zaměstnání.
Doufám, že jsem tam nepřehledl nějakou otázku. Každopádně v slajdu vidím. Máš prosím k tomu nějakou Terraformu Cloud Formation Template? To je skvělá otázka. Já jsem to zabudol změnit. Vlastně ještě mám tam vlastně jakoby nějaké pokračování v těch slajdech, ale už se k tomu nedostaneme. Nějaké next steps, které by mohly být, je právě přesně toto přichystání si Cloud Formation Template, které by obsahovaly jednak tu doménu, jednak vygenerování toho paketu, aj CloudFront distribúcie, záznamov do Route 53 a všetkého. Nemám to, ale môžem to prichystať a môžem to potom niekde publikovať. Tak ja ťa vzhľadom k času poprosím, jestli to môžete ešte skúsiť prodiskutovať v chatu, prípadne na baru, ktorý odkaz zase posílám do chatu. Je to zopáknuté, je to meet.jit.si/posobota/bar. Tak tam je možný si povídat, jestli tam u Jovlado přijdeš. Přijdeš tam u Jovlado? Ano, vidím tam. Super, takže s Jovladem si můžete povídat i na po sobotě bar a já se teďka na chviličku odpojím, nachystám další přednášku a pak budu zase zpátky.